Milí darcovia krvi, obraciam sa na vás v tejto neľahkej situácii, ktorej čelíme všetci. Aj v tejto situácii naše zdravotnícke zariadenia potrebujú vašu krv. Práve vaša krv môže pomôcť niekomu zachrániť život. Je nevyhnutne potrebná pri operáciách, u pacientov, pri chemoterapii a pri ich ďalšej liečbe. Prosím, buďte takí láskaví, tí, ktorí môžete, tak ako doteraz ste pomáhali zachráňovať životy, pomôžte aj naďalej. Veľmi pekne vám za to ďakujem.